Lampy verejného osvetlenia na Mostnej ulici v Handlovej v posledných dňoch vydržali vo večerných hodinách svietiť približne pol hodinu a potom zhasli. Aj napriek snahe mestského bytového podniku, ktorý má verejné osvetlenie v správe a pravidelnému opakovanému nahadzovaniu osvetlenia, frekvencia výpadkov narástla. Preto sme pristúpili k tomu, keďže nevieme lokalizovať, je porucha, pristúpili sme k spolupráci s firmou, ktorá má prístroje na vyhľadávanie poruch, tak ideme to riešiť. My musíme najskôr zistiť, ktoré lampy nám svietia, aby sme zistili, že o aký úsek ide. Keď zistíme, tak tieto lampy ideme každú vlastne jednu rozobrať a zistuje sa izolačný stav kábla, čiže skutočný stav, aký je, či je kábel poškodený alebo nie je poškodený medzi jednotlivými polami. A keď sa nájde to pole, ktoré je poškodené, tak tam sa napojí náš prístroj. Pomocou prístroja lokalizujú miesto poruchy s presnosťou na centimetre a určia hĺbku, v akej sa poruchová časť nachádza. Tam sa spraví výkop a v mieste sa kábel opraví, čiže sa naspojkuje. V pondelok 7. júna prístroj lokalizoval presné miesto havárie. Do konca týždňa zamestnanci mestského bytového podniku vymenia porušený úsek kábla. Ale je to riešenie len provizorné, pretože stav verejného osvetlenia na tejto ulici, takisto ako aj na sídlisku Morovňanská cesta, je v zlom technickom stave a tu už bude treba pristúpiť k úplnej rekonštrukcii verejného osvetlenia. To znamená výmena podzemných káblov. Stĺpy sú viac menej v poriadku, čo sa týka osvetlenia alebo svietidel, tie sú tiež vymenené. Káble sú uložené v zemi od výstavby sídliska, ktoré sa dialo v 80. 90. rokoch a odvtedy sa s nimi nič nerobilo. Samospráva preto plánuje celkový audit elektrických rozvodov verejného osvetlenia na sídlisku Mostná a vyčlenenie finančných prostriedkov na opravu rozvodov.